Kvôli tejto valaške Robo Fico zvolal pred rokom Bezpečnostnú radu Slovenskej republiky. A dneska 14 kusov takýchto kubov proti ruským šahedom Kaliňák zapotrošil do Ugandy. Urobili zo Slovenska holé bose, lebo teraz nemá čo strieľať v Michalovciach na ruské šahédy. Robo Fico, prečo nezvoláš Bezpečnostnú radu kvôli tejto kauze? Veď Slovenská republika vraj prišla minimálne o 10 miliónov eur. Vraj tie naše slovenské kuby išli cez firmu Robus z ministerstva obrany do Rumunska, do Macedónska a do Ugandy. Uganda nemá žiadne také systémy kúb, nepotrebuje ich. Ale má niečo iné. Má veľmi dobré vzťahy s Ruskom. A to znamená, že veľmi pravdepodobne tieto slovenské zbrane pôjdu na ukrajinský front, ale nebudú strieľať na Rusov. Ale Rusi budú nimi strieľať na Ukrajincov, alebo budú zostreľovať takýmito ruskými kubmi Rusáci ďalšie komerčné lietadlá holandské a zabijú ďalších 300 civilistov z Európy. To je Robert Fico. Robert Fico je Putinová podržtaška. Robo, vyzerá to tak, že kvôli mojej valaške si zvolal pred rokom Bezpečnostnú radu republiky, ale kvôli tomu, že zo slovenskej armády zmizlo 14 funkčných pásových vozidiel, ktoré sa dali použiť na obranu Michaloviec, tak to nie je dôvod na zvolanie Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky. Však, ľudia boží, vyzerá to tak, že za Roberta Fica a Roberta Kaliňáka budeme ruské šahedy z Osniny a v Michalovciach zostreľovať takýmito nebezpečnými zbraňami, oravskými valaškami.